OK, takže ja vás vítam na školní jazyku XML, konkrétne zameraného na XML Scheme. Moje meno je ešte raz Miroslav Reiter. No a dneska sa spolu porozprávame o tom, akým spôsobom využijete schémy a priamo XML-ko na to, aby ste mohli validovať vaše služby, poprípade, ak spracovávate rôzne webové služby, akým spôsobom vám schémy môžu pomôcť. No, kto prišiel medzičasom, tak dal som mu do chatu odkaz na prezenčnú listinu. Takže, kto sa náhodou nezregistroval, poprosím vás, aby ste tak spravili. Takže, preisto som to ešte raz nakopíroval, je tam aj heslo, takže odporúčam vám vyplniť si prezenčnú listinu. Takže, niekedy také základné otázky, že musím, no nemusíš nič, ale je to celkom vhodné, ak chceš dostať certifikát a materiály. A taká druhá fundamentálna otázka, že prečo je tam dátum a miesto narodenia. A to školenie akreditované, certifikované, takže získate certifikát o absolvovaní, ten vám príde po skončení tohto kurzu. Preto odporúčam potom do toho nepovinného pole e-mail. Nezabudnú napísať svoj e-mail, nebudeme vaše údaje predávať tretím stranám alebo vás spamovať. Dodám vám potom len jeden e-mail, kde si budete môcť stiahnuť certifikát plus nejaké materiály. Kto by chcel sa so mnou v kontakte, budem rád. Tu je kontakt na mňa na LinkedIn, takže keby vyplynuli aj nejaké ďalšie otázky po skončení tohto kurzu alebo vás niečo napadlo, po prípade by ste chceli poradiť, budem rád, ako ste mne v kontakte. To je hlavne pre ľudí, ktorí sú tu prvýkrát alebo mňa vidíte prvýkrát. No a za chvíľočku vám dám prístup aj ku všetkým materiálom. Veľmi často býva otázka, že akú knihu si máme preštudovať alebo kúpiť. Nemusíte kúpovať absolútne nič. Všetko od nás zostanete k dispozícii. Je tam pomerne veľký počet rôznych kníh od vydavateľstiev ako Pack, Manning a O'Reilly. Je tam aj niekoľko českých publikácií. Takže dostanete samozrejme túto prezentáciu, ktorú vidíte, všetky XML-ka, všetky príklady, všetko bude k dispozícii. Ja to v priebehu aj dnešného dňa budem postupne uploadovať na GitHub. Takže kto bol na Selenium, tak videl, akým spôsobom funguje. Každopádne, aj keď ste s GitHubom náhodou nepracovali, tak ukážem vám, že stiahnuť si jeden zip súbor alebo nejaký súbor nie je vôbec problém. Takže všetko bude k dispozícii. Čo sa týka dnešného harmonogramu, tak začali sme teda o 9. Nemusíte sa bať, že budete ukrátení, kľudne na tých pár minút to môžeme potom posunúť. Takže poprosím vás, do prezenčky sa mi teda zapíšte, aby ste na to nezabudli, aby ste potom dostali certifikátik. Dnes teda do 13.30 s tým, že budú dve prestávky, jedna tzv. Kratšia a potom tzv. Jedna dlhšia. Tú kratšiu väčšinu robíme tak, že dávame okolo nejakej tej 10. pocitov, ako sa budete cítiť, s tým, že takú tú dlhšiu obedovú si dáme okolo 11.30, 12.00. Mobilné zariadenia, telefón ideálne vypnúť alebo dať na režim nerušiť, aby ste v maximálnej možnej miere mohli využiť a vytečiť z tohto kurzu a z tohto školenia. No a školenia na XML bývajú hodne veľa teoretické a ja razím úplne inú stratégiu a úplne iný spôsob výuky. Kto bol na školení Selenia, tak videl, že to bolo veľmi interaktívne, bolo to veľmi hravé a hlavne sme hlavne makali. Takže ja tu nebudem púšťať nejakú 300 slajdovú prezentáciu plnú textu odrážok, ale budeme makať XML-kom. Naučíme sa použiť všetky možné túly a nástroje, ktoré môžete použiť. Takže hneď vám poviem, aké niektoré z nich ste si už mali možnosť aj nainštalovať. Takže kolegyňa vám poslala nejaké inštalačky. Kto mal problém s nejakými inštaláciami alebo s nejakými úskaliami, dáme to dneska zajtra dohromady, aby ste mohli v plnej miere využívať tie nástroje vo svoj prospech. Budeme hovoriť ako o tých neplatených, aj tak aj o tých platených. Takže akékoľvek otázky budú vždy vítané. Ja vás budem aktívne zapájať do celého diania, ale neváhajte sa pýtať na čokoľvek, čo vás zaujíma. Vždy, ak sa dá, na všetko vám zodpoviem. Takže neváhajte sa pýtať. No, začneme môjim obľúbeným predstavacím kolečkom. Vzhľadom k tomu, že väčšina z vás už tu bola a máme spolu nejakú osobnú skúsenosť, tak potom i k tomu predstaveniu môžete kľudne pridať, že čo sa chcete naučiť, aby sme, jak sa hovorí, to trošička zrýchlili. Každopádne určite ma zaujíma vaše ctené meno a hlavne, aké máte skúsenosti s XML-kami a konkrétne s XML schémami. Takže keď teraz poviem niekoho meno, na chvíľočku si prosím zapnite mikrofón a skúste mi zodpovedať tieto otázky. Takže pre tých ľudí, ktorí sú tu prvýkrát, moje meno je ešte raz Miroslav Reiter. Som programátor a troška aj fušujem do marketingu a manažmentu. Každopádne som priamo trenér Microsoftu, Googlu a ešte STQB, takže
Hodne veľa vecí, ktoré riešim, je aj v súvislosti s projektami, ktoré sa zamerajú na testovanie softvéru, 114 certifikácií, či už v oblasti testovania softvéru, programovania, rôznych IT technológií ako takých, 50 projektov na konte, či už lokálne na Slovensku, medzinárodných, a minulé som spomínal, že mám vyštudovaných 12 škôl, taký pokus o vtíbanie o recesiu, ale taký workaholic, schizofrenik. No a za posledných 10 rokov, kedy sa aktívne venujem projektom profesionálne, rovnako príprav na certifikačné skúšky a participujem na rôznych projektoch. Napríklad aktuálne som v SIEA, to znamená Slovenskej inovačnej riadenskej agentúre, kde pomáham s projektami. Som momentálne aj zamestnaný na finančnej správe, kde pomáham s projektami a s auditmi. Takže na čo mať jednu prácu, keď môžete mať 5? No ale každopádne je to viac ako 10 000 klientov, ktoré sa mal možnosť prejsť, nejakým spôsobom mentorovať. No a viac ako 500 firiem alebo organizácií, ktoré som mal možnosť opäť nejakým spôsobom prejsť, pomôcť, pomáhať im s projektami, pripraviť na certifikačné skúšky. Takže doslova taký workaholic a schizofrenik. Prešiel som asi každú banku, každé ministerstvo, poisťovne, firmičky ako Asset, IG, Orange. Takže mám to na rováši celkom dosť. No a napadlo ma možno len nejaký rýchly background ku mne. Inak XML-ko vôbec bol jeden z prvých jazykov, ktoré som sa naučil, a to som mal 13 rokov. A dokonca tu mám knihu, ktorú som si kedysi prešudoval k XML-ku, bo to vám ukážem. Dokonca sa tuším aj stále kúpiť, je to veľmi aktuálna kniha. Tá kniha sa dá použiť stále, je tam taká andulka XML technológie, po prípade od Koseka. Keď som mal 13 rokov, tak jeden z prvých jazykov, ktoré som sa naučil, bol XML-ko. Vtedy mi to síce nedávalo úplne veľký zmysel, ale samozrejme postupom času, keď som sa začal zaoberať napríklad webovými službami, programovaním, validáciou a množstvo iných vecí, grafikov, hlavne v SVGčku, tak som zistil, že to má pre mňa obrovské opodstatnenie, takže XML-ko je nie programovací, ale značkovací jazyk, k tomu sa dostaneme, a má určite jednoznačný význam sa ho učiť a používať ho, a hneď si ukážeme prečo. Takže, čo nás čaká, vážení, a čo nás neminie? A ja som hovoril, že preferujem školenie metodou Learning by Doing, to znamená, učíme sa na príkladoch, takže skutočne tu nebudem púšťať nejakú 300 slajdovú prezentáciu, ale pôjdeme spolu rovno makať a naučíme sa XML-ko použiť, aby ste si verili svoje schopnosti, rozumeli ste tomu formátu XML, a následne to pretavíme do tzv. Schém. To znamená, naučíme sa v podstate používať dve veci. XML-ko ako formát, ako jazyk, a potom sa naučíme používať jednu z kľúčových technológií XML, a to je XML Scheme, alebo Scheme, ak chceš. Takže toto nás dneska čaká, neminie, s tým, že ja budem ukazovať tzv. Best practices, to znamená najlepšie postupy, ktoré môžete zvoliť pri práci s XML-kom a so schémami. Takže, aby ste sa netrápili pri písaní, pri validovaní a rovnako pri písaní rôznych špeciálnych znakov, takže ukážem vám všetko, aby ste sa cítili o mnoho komfortnejšie pri práci s XML-kom a so schémami, to znamená XSD súborom. Pozrieme sa aj na fail a fuck upy, to znamená, čo ideálne nerobiť, aby to celé nepopadalo ako domček z karát, aby som naše dokumenty boli well-formed, to znamená dobre štrukturované, aby boli validné oproti tým schémam. Toto si všetko prejdeme. Takže prejdeme si formát XML, prácu s XML dátami a už dneska samozrejme základy schém, práca s tými schémami. No a zajtra si pozrieme namespacey, rôzne komplexné typy dátových typov, ktoré máme zo schém, takže budete vedieť pracovať s enumeráciami, s boolinom, s dátumami, so všetkým, čo je kľúčové. Naučíme sa využívať schémy, prejdeme si rôzne typy a triky. No a ja mám pripravených pomerne hodne veľa príkladov práve zo Slovensko.sk, takže nebo som vedel, že toto je to, čo je pre vás kľúčové, takže či vás zaujíma napríklad spracovanie údajov z katastra, zo súdov, z poisťovní, z verejného portálu, z úradu vlády a tak ďalej, takže mám tam hodne veľa prípravných príkladov na XML-ko, aby ste sa ich naučili nielen čítať, ale aj generovať, aby ste im kompletne rozumeli. A keď príde nejaká nová schéma do XML-ko, aby bolo pre vás bez problémov, ste schopní nielen pochopiť, čítať, ale aj sami generovať. Takže nebudem vás napínať a poďme rovno na vec.
Ja som spomenul, že XML-ko ešte raz nie je programovací jazyk. Hej, keď zoberieme tie písmenka XML, Extended Markup Language, to znamená rozšírený značkovací jazyk. Možno hneď otázka do pléna. Učili ste sa niekto z vás jazyk HTML? Alebo stretli ste sa s jazykom HTML? Kľudne napíšte áno, nie, po prípade môžete použiť aj reakcie ako srdiečko, palec hore a podobné veci. Stretli ste sa s jazykom HTML? Jazykom pre tvorbu internetových stránok? Výborne. Presne tak. Takže troška. Super. To je super, aj keď troška stačí. Prosím vás, vo všeobecnosti vo svete značkovacích jazykov máme také, že rodiny. Máme tu, že HTML, to je Hypertext Markup Language, to znamená hypertextový značkovací jazyk, a potom máme XML, že rozšírený značkovací jazyk. Keď počuješ tie skratky, tak si povieš, že vôbec sa nechytám, že o čom hovoríš. Ale to značkovací jazyk znamená vnútri, že tam budú značky. A čo sú značky? No, značka v podstate je zabudovaný príkaz, ktorý máme v tom jazyku. V tom XML-ku vy si môžete vytvárať vlastné značky. Predstavte si to ako spoločnosť, ktorá je veľmi otvorená, a vy si v nej môžete robiť v podstate vlastné značky, môžete si v podstate robiť, čo chcete. Hej, ako demokracia, ale skoro som povedal, tá demokracia je taká, že až spejúca k anarchii. No a potom tu máme HTML. HTML je o tom, že vy sa učíte vopred známe značky. To znamená, ak ste napríklad mali nejaký dokument a robili ste tam napríklad Bčko, ako bold. To znamená značka, ktorá reprezentuje tučné. Vo Worde, keď označíš myškou text, dáš CTRL B alebo klikneš na tučné bold, je to značka pre tučné. To znamená, že v HTML-ku máme jasne definované značky, v XML-ku nemáme. V XML-ku si ty môžeš vytvárať, aké len značky chceš. Jo? A toto je kľúčové. No a to kedysi vychádzalo z SGML, to znamená iný značkovací jazyk. Čo je kľúčové, je konzorcium V3C. Tam za chvíľočku nájdete dokumentáciu a všetko, čo je kľúčové k jazyku XML. To znamená, otvorte internetový prehliadač. Tak, a teraz, keby ste sem napísali, že V3C, môžete to rovno urobiť, napíšte, že V3C, potom nemýliť z V3 School. To je niečo úplne iné, iná služba, ale tiež celkom zaujímavá, keď sa chcete napríklad doučiť, pozrieť si nejaký tutoriál. A teraz tu keby sme napísali, že XML, tak tam nájdeme add1 validátory, ale keby som si dal, že documentation, tak, toto je ono, tak takto si viete nájsť dokumentáciu k XML-ku a za kojeku schéma. Takže toto prvé, všimnite si, Extensible Markup Language, vidíte, 5. edícia. Tak, všimnite si, toto sú odporúčania. Takže prvé, čo chcem, aby ste dali do záložiek, je táto dokumentácia k XML-ku. No, všimnite si, je tu poznámka 7. februára, táto špecifikácia bola modifikovaná a bola nahradená týmto RFC. To znamená, touto špecifikáciou, s ktorou ste sa mohli stretnúť. Takže to je, toto RFC je skrátka tzv. Request for Comments. To sa môžete s tým v pravidla stretnúť, keď máte nejaký štandard alebo nejaký ďalší dokument, tak to je v podstate ako keby oficiálne značenie. No vážení, toto je dokumentácia a v svete IT platí taký akronym, že RTFM, Read the Fucking Menu, čítaj tú škaredú dokumentáciu. Toto je to, čo sa ľuďom nechce čítať, hej. Ale my sa troška naučíme s tou dokumentáciou pracovať. Veľa ľudí, keď si toto začne pozrieť, povedať si, Ježi Kriste, nemusíš sa vôbec obávať, postupne ako budeme prechádzať rozličné vlastnosti, bude ti to dávať väčší a väčší zmysel. Takže ešte raz, toto, čo vidíte, je dokumentácia k jazyku XML. Takže toto je ono, preto odporúčam mať záložku. Po školení toto pre vás bude o mnoho lahodnejšie. Hneď pochopíte vlastnosti, ciele, vidíte, tu sú ciele rovno XML, na čo je dobré, terminológia ako chyba, fatálna chyba. Čo to znamená vôbec well-formed, čo je to validácia a validačné obmedzenie. Takže toto je proste Biblia pre každého, kto to myslí s XML-kom extrémne vážne. Teraz dám krok späť a tu by som dopísal slovo scheme, schéma. Keď sem napíšete len, že schéme, tak pozor, ono to nie je, že schéme, ale je to schéma, vidíte, aj priamo. Google ma opravil
a rovno mi dokonca aj ukázal tú dokumentáciu schémy. Ja to pekne opravím na schéma, ako sa patrí, a toto, čo tu vidíte, vždycky V3 Organization, toto je ono. Nemiliť V3 School, tu sú tutoriály. Keď ujete Schools, tak tam je tutoriál. Dá sa tam mimochodom urobiť aj certifikácia na XML, to som robil ešte aj pred 15 rokmi. Môžeme si potom prejsť nejaké vzorové otázky z XML-ka. Takže toto, čo tu vidíte ešte raz, je dokumentácia na XSD, tak to má príponu. XML dokumenty majú príponu .xml. Schémy, alebo schematické dokumenty, ak chceš, alebo dokumenty schémy majú príponu XSD. Áno, to znamená to S-ko je scheme, to znamená XML scheme document. Toto je ďalší kľúčový odkaz, dávam ho opäť do chatu. Z tohto proste máte záložku, toto je proste tá Biblia, hej. To je, čo sa nikomu nechce čítať, ale je to veľmi dôležité, aby ste vedeli, kde sú kľúčové vlastnosti. Takže sú do toho zapojené všetky možné veľkí hráči a vendory. Vidíte, je tu IBM, je tu Oracle, Muzmo, potom je tu ešte, že Black Mesa, to vyzerá z Half-Life'u, ale to je jedna spoločnosť. Takže nesúvisí to s Half-Life'om, ale OK. Takže tu navidíte práve, že to je z 2012. V3C odporúčania. Takže V3C konzorcium definuje štandardy vrátane prístupnosti, použiteľnosti, ktoré používa napríklad Miri, ktoré používa Európska únia, ktoré používajú všetci, a zároveň rieši štandard XML s jazykom aj so schémou. Takže toto sú kľúčové veci, ktoré máte v podstate v priebehu dnešného školenia aj zajtrajšieho stále otvorené. Dobre, takže toto by sme mali. Teraz, chcelo by to postupne prejsť na akciu, tak ja by som bol rád, aby ste vedeli, že kedykoľvek si otvoríte nejaký excelovský dokument alebo wordovský dokument, to znamená čokoľvek od Microsoft Office, tak v princípe, keď poznáte súbor, že DocX, XLSX, PPTX a všetko, čo súvisí s Microsoft Officeom, tak na konci to X-ko, čo tam máte, tak to je X-ko akože XML. To znamená, najčastejšie dneska všetci používajú XML štruktúry. Všimnite si, PPTX, XLSX. A takto by som samozrejme mohol pokračovať, dajme tomu, že pracujete s víziom. VSDX. To znamená, to X na konci znamená, že to je XML štruktúra, je to XML dokument. To znamená, celý Microsoft Office sú vážený XML-ka. Podobne, keď pracujete s webovými službami, to znamená Slovensko.sk, posielanie správ, validácia správ, protokoly, webové služby, to je všetko, sú samé XML-ka. Spolu so schémami. Nie, že by to bol jediný spôsob, ako to validovať. Dneska existuje JSON, JavaScriptový spôsob, existuje YAML. Ale jeden z tých najpoužívanejších, hlavne v štátnej verejnej správe, sú XML-ka a schémy. Ale napríklad, ak budete používať SAP, alebo sa si stretnete tiež samé XML-ka, samé schémy. Ak ste niekedy používali RSS-ko alebo nejaký Atom na čítanie noviniek, tiež XML-ka. Ak ste používali SVG-čko, to znamená vektorový formát pre logá, pre rôznu grafiku, tak to sú tiež XML-ka, ale aj Google si hodne ide XML-ka. Čiže vo všeobecnosti dá povedať, že asi všetci veľkí hráči na trhu, či už s technológiami, s rôznymi produktami, využívajú XML-ka a schémy. Takže má skutočne opodstatnenie sa o tom rozprávať. No a my začneme nejakými rovno začiatkami, typicky, že v čom to mám otvárať, syntetické chyby. Mimochodom, prvýkrát, keď otvoríte XML-ko, skúste mi napísať do chatu, či viete, že s ktorým programom najčastejšie je spojené XML-ko, to znamená, akú asociáciu má nejaký XML súbor. Kľudne napíšte do chatu, či viete alebo neviete, kľudne napíšte áno, nie. A keď niekto vie, kľudne môžete napísať, že aký tam je program, ktorý je predvolený pre prácu s XML-ko. Je to celkom vtipné. No, tak môže to byť samozrejme textový editor, ale najhoršie na tom je, že väčšinou to býva Microsoft a je ich Internet Explorer. Čo je celkom vtipné. No, samozrejme, vy keď to otvoríte v Internet Explorer, tak sa na vás vyrúti, vyzerá to ako zdrojový kód, nejaký skript, ktorý vám nedáva veľký zmysel. Takže prvé, čo by som chcel, aby si uvedomili, že my nebudeme otvárať XML súbory, pane Bože, v Internet Explorery, hej, určite nie. Takže, keď sa vám to náhodou otvára v Internet Explorery, alebo má to asociáciu na Internet Explorer, tak určite nie. Dobre,
Takže poďme rovno, vážení aktéri, na akciu. Začneme nejakým relatívne jednoduchým dokumentom, ktorý sa volá že XML krajiny. Prosím vás, nelaknite sa, ja vám teraz šupnem priamo do chatu jedno XML-ko. Ja som spomínal, že keby vás to náhodou odpojilo, tak sa prosím pripojte naspäť, lebo niekedy ten Skype má taký bug, že to odpojuje ľudí, hej. Čo je celkom vtipné, že chcete si stiahnuť nejaký súbor, ono vás to odpojí. Takže ja vám dám rovnako k dispozícii aj odkaz na to. Takže môžete to buď vyriešiť stiahnutím, alebo aj týmto odkazom. Takže prvé, čo chcem od vás, tento súbor si dajte niekde na pracovnú plochu. Áno, nejaké základné XML-ko. Dobre. Takže stiahnite si ho, prosím vás. No a keď budete mať stiahnuté, opäť mi to prosím vás potvrďte v čete, že sa vám to podarilo, alebo cez reakciu, že ho máte úspešne stiahnuté. Tak, výborne, podarilo sa, vidím. Mali by ste vidieť aj súbor a mali by ste vidieť aj ten odkaz. Sú tam dve možnosti, kľudne si pozrite v histórii, mal by tam byť aj súbor a mal by tam byť aj odkaz. Malo by tam byť jedno aj druhé. Môžem vám tam dať ešte raz eventuálne odkaz na ten súbor. Takže skúste si to prosím vás stiahnuť, aby ste to mali k dispozícii. Dobre, tak z Vondraja vám to išlo, dal som vám tam ešte raz ten odkaz. Vždy buď súbor, alebo len hovoril som, že Skype má taký bug, že pokiaľ sa stane to, že typicky stiahujete ten súbor a vás to môže odpojiť. Ešte vážený, ja vám to budem dávať preventívne aj na GitHub, takže keby sa stalo, že v priebehu kurzu sa stane to, že ježišmaria, že vás to odpojí, alebo že v histórii náhodou nevidíte, dajme tomu z nejakého dôvodu nejaký súbor, s ktorým pracujete, tak nič sa nedeje. Ja vám to kľudne budem priebežne dávať aj k dispozícii priamo na GitHub, takže kľudne potom majte, ak sa hovorí, na jedno očko. Tak. To bez ignoru. Dobre, skúste mi zatiaľ všetci potvrdiť, že ten súbor teda ešte raz máte. Že sa vám to úspešne podarilo. Dobre. Fajn, takže keď budeme dneska aktívne pracovať, tak ešte raz, ešte to bude na GitHub. Takže v tomto repozitáriku na GitHub potom bude aj to XML-ko, dobre? Tu si viete pekne otvoriť, vidíte, už je pekne štrukturované, je to nejako naformátované. Dobre. Tak. Skvelé. No, takže videli ste ešte raz, že prvý problém, ktorý vyplýva z otvárania, k tomu sa dostaneme, hneď urobíme asociáciu, potom najčastejšie problémy sú tzv. Syntaktické chyby. Preklepy, alebo napíšete niečo, čo tam nemá byť, potom môžu byť problémy s kódovaním, má to byť v UTF-8 Unicode, alebo ISO, alebo Windows 1.5.0, alebo akékoľvek, potom ako to vám ukladať, problémy s pracovníkmi, to všetky problémy si prejdeme. Každopádne, my okrem XML-ka sa dneska budeme učiť pracovať s XML technológiou, konkrétne XML schéma, alebo schým, ak chceš. Inak tých XML technológií habadej, s ktorými sa môžete v praxi stretnúť. No, a teraz že? Čo budeme dneska používať? Aké nástroje? Takže, vážení, my začneme tým, že začneme používať najprv Notepad++. Notepad++ preto, pretože je poprvé zadarmo, je to ešte aj po slovensky, po česky, existuje portable prenosná verzia, takže teoreticky ani nemusíte ho inštalovať, stačí len rozbaliť a ísť. A hlavne Notepad++ má niekoľko zaujímavých doplnkov, pluginov, rozšírení, ak chceš, ktoré výrazným spôsobom nám uľahčujú prácu s XML-kom a so schémami.
Konkrétne XML Tools, EMET, ktorý vás naučím používať, čo je výborná technika pre generovanie XML-iek. To je proste vec, ktorú keď sa dneska, zajtra naučíte, budete používať celý život. No a máme tu niekoľko ešte iných pluginov, napríklad XML Tree View na lepšie pochopenie celej štruktúry. Existuje mimochodom aj priamo Notepad pre XML-ka, ale to je také celkom vtipné. Potom výborný nástroj, dúfam si pre jeden z najlepších na svete, je priamo od spoločnosti Altova. Oni majú tzv. XML Spy, čo je asi jeden z najlepších nástrojov na prácu s XML-kami, ale je platený. Takže kľudne, ak chcete, sa aj trestuje, vyskúšame. A ja vás ešte naučím používať NetBeans. NetBeans je priamo vývojové prostredie, ktoré je zadarmo. A vy ho môžete použiť mimochodom potom aj preto Selenium, keby ste chceli vyvíjať a písať skripty, ale hlavne má výbornú podporu pre tie XML-ka. On dokáže také kúzla, také magicky, že priamo z XML-ka dokáže vyrobiť schému a schémy dokáže robiť aj tie XML-ka a má dokonca aj podporu Doctype a UDTD. Takže NetBeans je úplne fajnoučky, k tomu sa tiež dostaneme. Takže, prvá otázka do pléna, že či máte na vašich počítačoch Notepad++. Notepad++ nie je webová aplikácia, takže pozor na to, toto nie sú... Nič z toho nie je webové. Dobre, takže tu na, kde máte Notepad++, tak kto by náhodou nemal, tak kľudne tento posledný release 8.1.9.2. Keď ho kliknete, tak tu na je rovno inštalátor. A teraz, keď ste inštalovali Notepad++, ideálne táto 64-bitová verzia, takže tu na tento installer, teraz je prečo 64? Keď máte 64-bitový Notepad++, umožňuje to alokovať viac ako 4 GB RAM, čiže keby ste mali nejaké enormne veľké XML-ko, viete ho otvoriť, viete ho spracovať. Takže keby ste mali fakt nejaké robustné XML správy, tak potom tento 64-bit. Dobre? Takže ešte raz, tento installer si stiahnite, nainštalujte, alebo tu nám máte portable verziu, ktorú len rozbalíte a idete. Dobre, takže ešte raz, lebo niekedy sa stretávam s tým, že ľudia majú tento 32-bit. Môže aj tento 32-bit, ale do budúcna je dobré si nechať nainštalovať alebo povedať aj ťakom, že prosím vás, nie ten 32-bit, ale dajte mi 64. Ešte raz prečo, aby ste mohli spracovať o mnoho väčšie XML súbory, aby sa nestalo to, že pozeraš na to XML, ako sa ti tam načítava, alebo ako sa nenačítava, alebo sa nenačíta, lebo proste ten súbor je extrémne veľký. Takže ideálne tento 64-bit. Dobre. Takže ešte raz, mali by ste na vašom počítači mali mať Notepad++ a toto XML má názov, že xmlkrajiny.xml. Dobre. Ešte taký protip. Na vašom počítači, keď používate Windows, tak je dobré mať zobrazené prípony. Máte zobrazené prípony, tzv. Rozšírenia? Vidíte ich alebo ich nevidíte? Kľudne mi napíše do chatu, že či vidíte príponu súboru alebo nie, alebo si ju nastavíme. Dobre, Martin, máme. Dobre, ja len preto, že je to veľmi vhodné, aby ste potom vedeli, že ktorá prípona je ktorá. Takže ono, vo Windowse, keď si otvoríte Explorer, to znamená tento počítač, tak na karte zobraziť, tu je, že prípony názov súborov. Takže toto odporúčam, aby ste mali zaškrtnuté prípony, aby ste ich videli. Fajn. Takže, keby sa stalo to, že sa vám to otvára v Internet Explorer, čo je akože celkom vtipné, to znamená, najčastejšie tam môže byť, ešte raz, asociácia na poznámkový blok, Internet Explorer, alebo tzv. Office XML Handler. Nic z toho sa mi nepáči. Všimnite si, aj keby som to otvoril v Opere, v nejakom prehliadači, tak sa vám to otvorí nejako takto. Tu hore je protokol, miesto HTTP, HTTP je file, a tu je celá cesta k tomu súboru. Ono samozrejme, vy to môžete otvoriť kľudne aj v internetovom prehliadači, ale teda nebude to moc vhodné, ale my to budeme otvárať ešte raz v Notepade alebo potom v NetBeanse. Preto je veľmi dobré urobiť to, že keď dáš práve tlačidlo myšky, nastaviť si tu na otvoriť v programe, dáš položku vybrať inú aplikáciu a tu na v zozname treba vybrať ešte raz zo všetkých nástrojov priamo Notepad. Samozrejme, Murphyho zákony fungujú, a keďže prvýkrát to budete robiť, on tam zrejme v tom zozname nebude, tak dáte si tu na ďalšie aplikácie a dáte vybrať inú aplikáciu.
Takže, kto nemá takúto krásnu ikonku pre to XML-ko, kde je takýto chameleon a Notepad++, tak priamo na C-čku v programových súboroch, alebo chceš program Files x64, si nájdeš Notepad++, tu je, a tu je Notepad++ exe. Takže, aby ste ešte raz všetci, keď stiahneš nejaký XML súbor, napríklad ti kolega pošle XML súbor, aby si mal rovno takúto krásnu ikonku, že XML-ka. Dobre? Fajne, takto sa ti to krásne otvorí. Takže od tohto okamihu máme vyriešený prvý problém a to je asociácia s XML-kami. Fajn. Štandardne za normálnych okolností, pozitívnych okolností, ak XML-ko otvoríš Notepad++, tak by si ho mal tam pekne takto naformátované. To slovo pekne naformátované znamená, že všimni si, že je tu, že strieda sa nám tu modrá, červená, čierna a taká fialková. Keby sa stalo to, že to nemáte takto naformátované, tak v hlavnom menu, kde je položka jazyk, alebo po anglicky, ak to máš language, to je že XML. No. Pozor, aby ste to nemali ako taký, že nejaký, že TCL alebo YAML, bo bude to celé čierne. Keď to je celé čierne, je zle. No a v jazyku chceme mať ešte raz XML. Tak. Super. Takže všetci by ste to mali mať v tomto tvare a v tomto stave. Opäť mi to skúste potvrdiť, že to takto máte. Tak, dajte mi palec hore alebo nejakú reakciu. Výborné. Takže, predstavte si, ste na novom projekte a teraz vám niekto poslal nejaký súbor s prípadom XML. Tak si to otvoríš Notepad++ a pozeráš do toho, ako Alenka v Žiši divu, že what the fuck, že hej, že čo to je, že proste, že nejaký zdrojový kód, alebo čo to je. Tak poďme pekne po poriadku. V XML-kách, a to je jedno, aký je to typ súboru, prvému riadku sa nadáva tzv. Prolog, nie že by to bolo dôležité, ale definuje ti to, že čo je to za súbor. To znamená, keď to otvorí napríklad nejaký parser, nejaký validátor Slovensko.sk alebo ústredného portálu, alebo to je jedno, či by to bolo Slovensko.sk alebo napríklad nejakého GoUK, to znamená britského governmentu, alebo by to bol nejaký korporát typu IBM, ktorý má svoje technológie, ktoré spracovávajú XML-ko, alebo priamo prehliadač, on vedel, že to je XML-ko podľa toho, že tu je že XML. To znamená, prvý riadok je na to, aby hociaký stroj, parser, zariadenie vedel, že to je XML-ko. Tu konkrétne je verzia XML-ka. Tuto vždy ostáva 1.0, s tým nič nerobíte. A kľúčové váženie je toto. Encoding. To znamená, aké kódovanie sa bude používať. Najčastejšie dneska v 21. storočí štandard používať UTF-8, tzv. Unicode, ten nám umožňuje používať napríklad aj naše ŽČŠ, v skratke používať rôzne špeciálne znaky, takže je veľmi vhodné používať a pracovať s Unicode. Ešte taká finta, v Notepad++ je položka kódovanie a všimni si, tu je UTF-8. Skontroluj si to. Rovnako to vieš skontrolovať tak, že v pravom dolnom rohu je tu na, že UTF-8. Tak, čiže sedí vec. Čiže ešte raz, keď to otvára prehliadač, nejaký parser, nejaká technológia, tak on vidí, že aha, to je XML-ko a kódovanie UTF-8. Toto znamená tento prvý riadok. Mimochodom, prázdne riadky sa štandardne preskakujú, ty ich by si tam mohol mať koľko len chceš, môžete ich používať na sprehľadnenie, ale nie je to také podstatné teraz. Väčšinou sa snažíme samozrejme pracovať s takými dvomi formátmi. Buď takéto prehľadné, že sa to dobre číta, aj keď niekto môže povedať, že nie, alebo minifikované. Minifikácia, o tom aj sa za chvíľučku naučíte, že aby tam bolo minimálny počet medzier, prázdnych riadkov, odsekov, tabulátorov, že snažíme sa ako keby zmenšiť veľkosť súboru. To je minifikácia. A teraz pozor. Všimnite si, že na treťom riadku je také, že countries a je to také mínusko. Toto mínusko je kolaps. Nie psychický ani srdcový, ale slúži na zabalenie. Zabalte si toto countries, prosím vás všetci. Zabalte si countries. S týmito kolapsami budeme aktívne pracovať,
Toto mimochodom potom funguje v NetBeanse aj v Altove, to znamená v XML Spy. A prvé Božie prikázanie pre XML znie, že potrebuješ tam mať jeden rootový, alebo keď chceš, koreňový element. Ešte raz. Prvé Božie prikázanie pre XML je len niekoľko, inak je to veľmi otvorený formát, je, že potrebuješ tam mať jeden koreňový element. Povieš si, že dobre, že čo je element? Prosím vás, tuna, kde máme otvorené to XML-ko, klikni tuna na túto ikonku, že nový, alebo daj CTRL-N, alebo tuna je, že súbor nový, a otvorte si vedľa toho ďalší tab. To znamená, tuna budeme mať vždycky pre nás, poprvé, ten pôvodný súbor, a tuna vedľa budete spolu so mňou testovať a písať XML-ka. Notepad++ je veľmi super program, pretože všimnite si, keby som to teraz celé zatvoril a otvoril, tak on si bude mimochodom pamätať tento obsah. To je veľmi obľúbená vlastnosť Notepadu, pokiaľ si zrovna, samozrejme, nejakým spôsobom nezavriete alebo nezrušíte. Fajn. Prvé, čo chcem od vás, prepni sa na anglickú klávesnicu. V pravom dolnom rohu si všimni vedľa dátumu a času v notifikačnej oblasti máme, že SELECA. Prepni si to prosím ťa na angličtinu, či už UK, alebo US, alebo čo chceš. Alebo kto chce byť veľmi šikovný, tak budeme používať Alt-F4, respektíve Alt-Shift, aby som bol korektný, Alt-F4, ak by som to chcel zavrieť. Takže Alt a Shift. Alebo kto používa Windows 10, tak Windows a Space. Takže keď budeme pracovať s XML-kom, väčšina ľudí používa samozrejme štandardne anglickú klávesnicu kvôli rôznym neštandardným znakom. Tak. Prvé, čo si vyskúšaj, je, že napíšeš pekne znamienko menšie, ako chceš zobáčik, to robíme tak, že dám Shift A čiarku. Takže keby sme si to chceli nasimulovať na klávesnici, tak držím Shift a tuto je čiarka bodka. Vidíte, tu je znamienko menší a väčší. To znamená least than, greater than. Čiže menší a väčší. Tak. Toto, čo vidíte, to znamená znamienko menšie a väčší, tieto zobáčiky slúžia na ohraničenie značky. To znamená, mal by som napríklad nejakú vlastnú značku, ktorú napríklad nazvem, že správa. Fajn. Toto, čo vidíte, tomuto sa nadáva, že tag po anglicky alebo po slovensky, že značka. Tag alebo značka. V XML-ku pracujeme hlavne s párovými značkami. Párová znamená, že správe ako značke je jej samé, jak sa hovorí, smutno. Preto je potrebujeme dať pár. To znamená, ja by som v podstate zopakoval a to isté napísal, že správa. Ale s jedným drobným detailom. A ten drobný detail je ten, že aby ten parser, to znamená program, ktorý nám spracováva tieto XML-ka, skenuje, načítava ich, celú tú štruktúru a potom nejakým spôsobom zase s tým ďalej pracuje, aby vedel, kde začína tá značka a kde končí, tak uzatváracia značka má navyše tu na lomítko. Má tu na lomítko. A to ste si možno mohli aj všimnúť, že tu boli také, že lomítka. Takže ešte raz, toto, čo vidíme, sú značky. Táto na ľavej strane je tzv. Otváracia značka. Alebo tzv. Open tag. A tu na pravej strane máme uzatváraciu. Uzatváracia. Značka. Alebo teda tag. Čiže po anglicky je to closed. Closed tag. Jo. Fajn. Tak. No a prvé, keď sa nad tým zamyslíš, povieš si, boha, to je totálne otravné. Mne sa tam nechce napísať znamienko menší a väčší. A uvažujte správne. Väčšina ľudí, ktorí začne s XML-kom, tak rovno odsúdia celý ten formát preto, lebo sa im zdá veľmi ukecaný. A to je pravda. XML-ko je veľmi ukecaný formát. Vďaka tomu, že tu máme samé takéto páry, to znamená otváraciu značku, uzatváraciu, otváraciu, uzatváraciu a znovu otváraciu, uzatváraciu. Je to veľmi ukecaný formát, veľmi ukecaný typ súboru, pretože tým pádom ten súbor je o mnoho väčší ako napríklad nejaký obyčajný textiak alebo JSON.
Preto vás chcem naučiť veľmi dôležitú techniku, aby ste tam vôbec vy nemuseli písať znamienko menší, väčší alebo lomítka. Tá technika, ktorú vás chcem naučiť, sa volá EMET alebo Zen Coding. Možno ste počuli o Zen buddhizme alebo o Zene. V Japonsku sa stretnete s takou zvierou, že Zen. Tá v podstate hovorí o tom, že keď niečo robíš, rob to najlepšie ako sa dá, až aby si spel k nejakej dokonalosti. No a podobne funguje táto technika. Chceme úplne eliminovať nejaký mikromanagement, písanie nejakých hnusných znakov a chceme, aby tie XML-ka, aby sa s nimi pracoval veľmi príjemne. Tým pádom, okrem Notepadu, budeme používať nejaké doplnky do toho Notepadu. Takže dávajte pozor, toto je veľmi dôležité. Toto celé, čo tu máte, si mimochodom môžete uložiť. Uložte si to. Môžeme to uložiť zatiaľ niekde napríklad na pracovnú plochu a nazvite si to, že poznámky. Ale dajte tam prosím vás pripomenúť, že .xml. Tu, keď si to rozklikneš, tak zistíš, že Notepad++ podporuje strašne veľa prípon, ale kým by som to mal nájsť, vidíte si, by som sa musel vyskrolovať dole, úplne dole, tak je tam, že Extensible Markup Language a tu vidíte všetky typy prípon, že XML, XML, to používa Microsoft, XSL, X alebo XSLT, to sú typicky technológie na formátovanie, tzv. Styling a tuto je napríklad XSD, tu už sú schémy. A nájdete tu napríklad aj SVGčko, čo je formát pre grafiku, pre vektory cez XML-ko. Čiže ja tam väčšinu neskrolujem, lebo kým sa zoskrolujem, tak zatiaľ zomrem. Takže vždy ideálne napísať sem rovno .xml alebo .xsd, keď to bude schéma. Prásk. Čo je zaujímavé, že ako náhle to spravíte, rovno je to pekne sformátované, zvýraznené. Ono sa to dalo zvýrazniť aj tak, že keby som klikol na jazyk, kedykoľvek tam viete dať priamo, že jazyk XML. Ale tým, že tam dáte príponu, on automaticky nastaví priamo to zvýraznenie, lebo vidí, že to je XML-ko. Takže zopakujem to. Ulož si to niekde, napríklad na pracovnej ploche, alebo v dokumentu, alebo kde chceš. A daj tam rovno príponu .xml. Vďaka tomu sa stane to, že to budeš mať pekne naformátované a vieš to aj skontrolovať, takže tu na jazyku je automaticky XML. Dobre. Všimni si, že značky sú modré. Hodnoty sú čierne. Zopakujem to. Hodnoty, obsah je čierny, tučný a značky budú modré. Inak to si vieš samozrejme naformátovať podľa seba, len taká mnemotechnická pomôcka. Dobre. Takže toto by sme mali. Mimochodom, najčastejšie sa stretnete s tým, že keď niekto pracuje s týmito značkami, tak keď máte otváraciu značku, uzatváraciu a vnútri nejakú správu, napríklad ahoj občan, tak tomuto celému vážení nadávame elementy. Takže toto celé je element. Element je to, že máš otváraciu, uzatváraciu značku a vnútri nejaký obsah. Môže tam byť aj žiadny. Mohla by prísť testovacia správa, ktorá je prázdna. Lenže či to prešlo. Takže toto sú elementy, alebo element. No a teraz čo chcem od vás. My sa naučíme používať niekoľko veľmi užitočných doplnkov, ktoré nám zjednodušujú život. Jeden súvisí s týmto emetom, alebo starý názov Zen Coding. Takže klikneš tu na položky doplnky a všimni si, ja už tu mám niekoľko doplnkov. Mám tu emet, mám tu napríklad tento NPP, XML True View, Python Script, Random Values, Regex Trainer a XML Tool. Toto sú doplnky, ktoré vás naučím používať a jeden z najpodstatnejších je tento pre vás XML Tools a tento emet s NPM XML True View. Takže poďme si rozbehať tieto doplnky. Takže tu na ešte raz bude položka doplnky, alebo keď to máte po anglicky plugins a daj si, že správa doplnkov. Tu si klikne, že správa doplnkov. Tak, toto je manažér alebo správca doplnkov, ktorý mi umožňuje si stiahnuť doplnky, to znamená, nemusím to googliť a hľadať niekde po internetoch, ale tu na viete samozrejme napísať rovno XML a on vám nájde tie, ktoré potrebujete. Samozrejme, ja už mám nainštalované, takže ja teraz v podstate nemám čo hľadať, ale vy tu na v týchto dostupných budete hľadať
niekoľko doplnkov. Prvý sa volá, že XML Tools. Ten si nájdi. Zaškrtneš ho a tu bude položka inštalovať. Tým, že ja to mám nainštalované, tak jediné, čo tam mám možnosť urobiť, je položka odstrániť. To znamená, vy si prosím vás dajte, že inštalovať. Takže prvá vec, XML Tools. To tu si nainštaluj. Áno. Takže ja tu na dopíšem, že doplnky. Takže number one, XML Tools. Number 2, alebo číslo 2, si nainštaluješ npp XML TrueView. To je, aby si pekne videl stromovú štruktúru, lebo to je stromová štruktúra. Potom si nájdi tretiu Python script. Inak je dobré presne v tom poradí, lebo keď niekedy niekto preskakuje, tak zistí, že aha, však mi to nefungovalo, lebo si nešiel v poradí. Tieto si viete priamo stiahnuť cez ten manažer, ktorý som zatiaľ ukázal. No a ten štvrtý, ten emet, ten vám ukážem, že ako si rozchodíme. Takže tieto tri by ste mali byť schopní bez problémov si stiahnuť cez tohto správcu. Nezabudnite, že aby to korektne fungovalo, tak samozrejme platí zásada, že treba ten notepad plus reštartnúť, to znamená po lopate zatvoriť a otvoriť. No a ako overím, že je nainštalovaný, no tu v doplnkoch uvidíš tie doplnky. Takže skúsi to prosím vás nainštalovať a dajte mi vedieť do chatu, či v tých doplnkoch máte tieto tri. Či sa vám to podarilo. Toto musíte urobiť všetci, takže aby ste s tým vedeli lepšie a ľahšie narábať, toto výrazným spôsobom zjednodušuje ľuďom život a zistíte, že XML je krásny formát, ak máte na to patričné nástroje. To znamená, nechcem rilovať záhradu s kladivom, ale chcem to pekne s rilom a ešte nejakým automatizovaným rilom, ktorý to pomaly bude robiť za mňa. Dobre. Fajn. A teraz že? Ako tam doplním ten emet? Dávajte pozor. Kľúčové pre vás bude ďalšia web stránka a to je emet.io. Zistíte, že emet je základný toolkit, to znamená, áno, otázka je, nech sa... Takže ešte raz to ukážem pre ostatných, tu na tento na konci pán otázniček, je tam tzv. About alebo on odpade. A tu na ešte raz používam tú najnovšiu verziu 8.1.9.2.64-bit. Tie portable verzie majú problémy so sťahovaním doplnkov, to je taký drobný neduch. Museli by si stať ten doplnok dať manuálne, takže odporúčam skutočne mať práva na inštaláciu. Ešte môže byť aj problém s blokovaním, lebo tie doplnky oni sa musia stiahnuť z repozitára priamo na odpadu. Takže tá verzia portable to je skôr také znúdecnosť, ak chcete len proste priamo tu napracovať, ale nie pracovať s doplnkami, takže tam môže byť problém. Super, ono môže byť problém, že v niektorej verzii, ale môžu byť problémy s niektorými doplnkami, totižto niektoré verzie sú také, že ani toto položka doplnky tam nie je, ale ukážem vám, ako to vieme ohekovať. Dávajte pozor. Aspoň budete vedieť niečo o doplnkoch, ktoré súvisia priamo s Notepad++. Otvorte si všetci tento počítač, alebo tý z PC. Otvorte klasicky C-čko a poďte do položky programové súbory, alebo ak chcete program files. Nájdeme si, kde je nainštalovaný Notepad++. Tak. A nemusíte byť kvantový fyzik, ani mať študovanú matematiku a fyziku, aby ste pochopili, že tu sú že pluginy. Poďte do plugins a sem v podstate potrebujeme dostať tie doplnky. To znamená, že my potrebujeme sem dostať všetky doplnky, ktoré by si standardne stiahli. To znamená, je tu Python script, je tu napríklad tento NPMP export, emet a tak ďalej. A XML tool.
Väčšina z týchto doplnkov sa sťahuje tak, že použijete správcu, ale ten EMET zrovna funguje tak, že si ho sa musíte pridať manuálne. Takže aj tak by sme sa k tomu dostali, takže spravíme to následovne. Ja vám rovno vytvorím jeden zip súbor, kde budete mať všetky tieto doplnky, takže si ich budete môcť, komu to náhodou nefunguje, pridať ich tam manuálne. Takže dávam tam Python script, XML tool, dobre, takže poď sem. Takže jediné, čo musíte urobiť, je vnútri potom v tom doplnky si ich presunúť, nakopírovať do tejto cesty doplnky, dobre? Takže ja vám dám rovno, aj to pekne pomenujem, že doplnky Notepad++, rovno preto vytvorím jeden pekný zip súbor, ten bez problémov rozbalíte. Urobíme to dvomi spôsobmi. Prvý, bude to priamo v tom repozitáriku. Povedal som, že všetky veci vám budem dávať aj sem. Takže rovno tam uploadnem tieto doplnky. To je prvý spôsob. Dobre. Bude to mať okolo 10 MB, tak vidíte, že chvíľu trvá. Dobre, dal som commit, takže malo by to tam byť. Takže nájdete to buď tam. Ja to dám rovno aj do cloudu. A posledný spôsob, ja vám to dám aj priamo do toho chatu, len pozor, zase to zrejme možno odpojí niekoho. Takže vyberte si jeden z tých troch spôsobov. Buď pôjdeš sem do tohto repozitárika, tu je zipko. To len klikneš. A je tu položka, že download, že stiahni. Môžete to samozrejme stiahnuť z chatu, len tam vás to odpojí. Alebo ešte keď chcete, tak vám tam môže dať aj odkaz na tento OneDrive. Dokonca už sa to aj uploadlo, takže môžete mať aj odkaz. Vyberte si jeden z tých troch spôsobov, ako to stiahnete. A nezabudnite si to tam rovno vložiť. To znamená, potrebujete sa vrátiť do miesta na cestu, kde sú pluginy. No, zároveň ľuďom, ktorým to vážený fungovalo a išlo, tak super, ale vy si tiež musíte sem doplniť tento EMET. Takže EMET sa inštaluje nie cez správcu, ale priamo takto manuálne, tým, že sem nakopírujete túto knižnicu, toto DLL-ko, Dynamic Library, a tu na toto EMET NPPP. Dokonca aj vnútri, tu je tiež tá knižnica. Takže ešte raz. Aj tým, ktorým to fungovalo, tak aj tí ideálne, aby mohli pracovať samozrejme ďalej aktívne s tým EMETom, tak si prosím vás sem doplňte ten EMET. Aby si to mali presne jedna k jednej ku mne. Tak. No. Takže toto vyskúšajte. No a vďaka tomu by ste mali túto v doplnkoch potom vidieť aj Python script, poprípade priamo ten EMET. Ešte, aby som nezabudol, ten Python script, opäť keby sa niekomu nepodarilo stiahnuť, tak tu na tiež potrebujete mať ten Python script. No a nezabudnite samozrejme zatvoriť a otvoriť ten Notepad. Pretože ľudia najčastejšie to robia tak, že majú otvorený Notepad, to tam kopírujú, takže maj to samozrejme priebežne, samozrejme zatvorené, keď tam dávaš doplnky. Dobre. No výborné, už to máme prvé úspechy, parádička. Takže, keby vám náhodou ten EMET nefungoval, tak ja vám ukážem iný spôsob, ako to urobíte. Nie síce v Notepade, ale budete používať niečo iné, no tak čo už. Ale aspoň vidíte, aký je postup. Takže niektoré veci sa dajú samozrejme nainštalovať priamo cez toho správcu, cez tieto doplnky. Ale teda vidíte, že napríklad tento štvrtý, tak ten musíte manuálne. A tento Python script, nie že by sme išli programovať, skriptovať v Pythone, ale ten doplnok tam potrebujete, aby vám tento štvrtý EMET fungoval. Čiže tieto prvé dva doplnky majú proste nejaké osobitné postavenie,
Každé má iné využitie, ale tento tretí potrebujeme v podstate preto, aby som použil ten štvrtý, lopatistický. Čiže tento inštalujeme kvôli emetu. Kvôli emetu. Dobre. Áno, určite jasné. A všimnite si, ja keď sem niečo napíšem, na CTRL sa dostaneme parsing error, to je v poriadku. Toto je ono, že už priamo ten tool, ten plugin XML tool, ktorý sme nainštalovali, hovorí, že počuj, toto XML-ko nie je validné, takže to je dobré, to je veľmi dobré, takže nebojte sa tej chyby, toto len upozorne výstraha, takže dáte OK a aj tak dajte CTRL sa, to je v poriadku, to je pravda, že len a len dobré, to je dobré znamenie. Čiže... To je OK. Dobre, čiže vy ste inštalovali cez obchod? No iný, ale to... Čiže vy ste to robili tak, že ste si takto otvorili store, alebo teda obchod, počkajte, ja urobím to isté. Vy ste si otvorili teda Microsoft Store a inštalovali ste Notepad cez tento store, správne? No kedy si dávno, jo, a máte to robiť teraz. Ja teraz, ako mi to funguje, to No ide o to, že vy keď to inštalujete cez tento store, to je unofficial, hej, že to je neoficiálne, je to podporené, je to nič. Ono sa to dá nainštalovať, len poprvé dávajte pozor, že tam je úplne iná cesta. Tam je cesta proste, môžem si pozrieť, že všimnite si tu, že documents, developing a neviem čo všetko, môžeme to pozrieť, že aká tam je predlná cesta. V skratke, všetky doplnky, všetky rozšírenia, ktoré sú stiahnuté cez Microsoft Store, oni majú už úplne inú cestu, úplne inú štruktúru. Čiže samozrejme, vy to nenájdete v program Files, pretože doplnky od Microsoftu a Microsoft Store sú úplne na inom mieste. Takže pozor na to, preto to tam nenájdete. Len sa mi nepodarilo. Dobre, ukážem ešte raz. Čiže super je, že sa vám podarili tie doplnky, aj tento Python script sa podaril. Áno. Super, paráda. Takže úplne zavrite, celé to zavrite. Tým myslím všetko, čo súvisí priamo z Notepad++, úplne všetko. Pôjdete do tých programových súborov, to znamená program Files, Notepad++ a Plugins, a vy potrebujete z toho zip súboru, ktorý som vám dal, skopírovať len niekoľko vecí. Prvá, toto emet, na to nezabudnite, to skopírujete tu na do tohto rootu, do tohto plugins, aby tu to bolo, že emet nppdll. A ešte skopírujete toto emet npp tiež sem. Môžete to aj presunúť, ak chcete. Potrebujete tu mať tieto dve veci. A potom, keď otvoríte Notepad, tak odmenou za to bude to, že v doplnkoch by malo byť automaticky tu na položka, že emet. Skúste. Jo? Skúste. Malo by to tam byť. Bohužiaľ, ja tam nevidím Notepad. Mne to funguje všetko, ale neviem tu v tých programových súboroch. Takže všimnite si, keď dám otvoriť. Čakujete, otvorím tento. No, tu bude teraz troška problém v tom, že vy keď tam máte tie dva notpady, tak vy si musíte nájsť tú cestu, kde je štandardne ten notpad nainštalovaný, ale keď tam máte dva, tak to bude ešte troška väčší záhul. Problém je, že štandardne, keď používate Notepad++ z toho storu, tak on je na úplne nejakom inom mieste. Takže musíme si nájsť tú cestu, že kde štandardne sa inštaluje, alebo že kde je cesta. To znamená, že miesto toho program Files otvorte tento počítač. Tak. Otvorte si C-čko. Tak, a teraz pozor, otvorte, že používatelia, alebo ak to máte po anglicky, že users, tak, a tu nás si nájdete svojho usera. No ja som teraz prihlásený pod účtom administrátor a vy tam buď máte svoje meno, priezvisko, alebo ja neviem, x niečo, takže ja som administrátor, to je proste konto, pod ktorým sa prihlasujem, takže otváram administrátor a štandardne sa väčšinou ten notepad
ktorý sa inštaluje z toho storu, inštaluje do App Store. To znamená tzv. Updata z toho App Store. Takže tu na by ste si mali nájsť, že Updata, ten býva mimochodom skrytý priečinok. Takže odporúčam si zobraziť, áno, skryté súbory, otvorte Updata a tu pohľadáme, že či máme Notepad++. To znamená, tu nás si musíte popozerať, že či ten Notepad++ je a kde je. Pretože rôzne verzie to môžu mať rôznym spôsobom, takže musíte pohľadať, kde to je na tej ceste. Inak ono to môže byť niekedy aj tu priamo niekde v Updata, v roamingu. Takže pohľadajte, ja to mám tu na v roaming. Vidíte to? Že roaming Notepad++. Takže roaming Notepad++ a tu je, že plugins. Takže vy musíte ísť sem a tu na to inštalovať. Vidíte, že tá cesta pre tie doplnky je úplne iná. To je v roamingu všetko, tie doplnky. Takže tu na do plugins to nakopírujete a vyskúšate to. Malo by to byť v poriadku. Skúste sem. Dokonca vy, keď ste použili ten sťahovač, toho správcu, tu už zrejme aj nejaké doplnky uvidíte. Takže tu na je cesta. Takže ja vám nakopírujem aj tú cestu. Kto by to náhodou nevedel nájsť. Takže priamo v čete máte celú tú cestu. A určite to máte v správcovi, lebo respektíve v administrátorovi, nemáte tam náhodou nejaký spoločný účet, kde sa všetko inštaluje? Lebo ono to nemusí byť napríklad váš účet, ono to môže byť, keď to je inštalované pre všetky, že tam je nejaký iný účet, do ktorého sa to inštaluje. To už musíte vyvedieť, ako máte inštalácie vyriešené u vás. Poďme na to. Čiže máme všetci rozbehaný Notepad++, teda najideálnejšie je teda si ho stiahnuť, nainštalovať a teda doplniť tie doplnky. No ale teda, keď budete použiť Microsoft Store, tak môže tam byť problém, že musíte si dať pozor, na akej to je ceste. Ale teda, keď sa vám to podarilo cez tú standalone verziu, ktorá sa len rozbalí a doplníte doplnky, je to fajn. Ešte jedna kľúčová vec. Poďte na chvíľočku na stránku emmet.io. Poďte všetci na chvíľočku na emmet.io. Tuna je položka, že download, že stiahnutie. Zistíte, že keby jedného krásneho dňa ste používali akékoľvek iné editory alebo nástroje, zistíte, že ten emmet viete použiť aj do iných. Napríklad do toho NetBeansu, PSPath, taký veľmi obľúbený český nástroj, ale kľudne Atom, Sublime, Eclipse, proste do ľubovoľných, skutočne vývojových prostredí nástrojov. Ono to funguje dokonca aj vo vývojových službách. To znamená, keď ste niekedy videli nejaký editor webový v prehľadači, ako JSFidel, CodePen, tieto napríklad hodne ja používam, alebo JSBin, tak aj tam je väčšinou emmet implementovaný a integrovaný a ešte pod tým je podpora tretích strán. Takže keby kolega, neviem, používal Vi a Vimco, tak aj tam sa to dá, Visual Studio Code. Takže zistíte, že má to podporu všetkých možných editorov a vývojových prostredí na svete. A pozor, kliknite si tu na položku, že Notepad++. Tu na v tom download. Tu je vždy návod na to, ako to urobiť. Len k tomu návodu, len taký rýchly diskurs. Je tu priamo možnosť si stiahnuť ten doplnok a oni vám hovoria, že nainštaluj to cez toho manažera. Len v tom manažerovi vážený už je nejaký ten piatok, posledné všetky verzie, sa tam nezobrazuje to emmet. Hej, že to tam nie je. No a zároveň sa to nezobrazuje preto, lebo používame 64-bitovú verziu. Ja som vám povedal, že najideálnejšie mať 64-bitovú verziu, aby ste mohli spracovať väčšie súbory. Takže na jednu stranu chcem mať 64-bitovú verziu a chcem mať aj ten emmet a ja som ten doplnok emmet, ktorý vám dal, on je už rovno sparcovaný na 64-bit. Čiže keby ste začali zase googliť fóra, tak tam nájdete niekde hotovú 64-bitovú verziu, že nejaký človek sa zmiloval a tiež to tam niekde dal. Čiže to, čo som vám teraz dal, tak to už je úplne že hotové riešenie bez nejakých ďalších technických problémov, takže si to zálohujte, pretože ten doplnok emmet, ktorý som ja dal, ten je pre 64 bit a je celkom problém to nájsť. Dobre, teraz kúzlo. Poďme urobiť túto správu. Napíš slovo správa.
Napíš slovo správa. Ja všimni si, že keď začneš písať slovo správa, vieš aj automaticky doplňať, čo je celkom šikovné. Ale tým, že si tam doplnili ten emet, tak budete môcť robiť nasledovnú vec. Klikneš, napríklad napíšeš slovo správa, som za tým slovom správa, pozor, bez medzery. Dýcham tomu slovu správa na krk, to znamená som za tým písmenkom a bez medzery. Klikneš na položku doplnky a tu na v položky emet si všimni, je, že expand abbreviation. Je tam síce aj klávesová skrátka Ctrl Alt Enter, ale to si musíme sfunkčniť, to hneď urobíme, ale klikni na toto expand abbreviation. Ak na to klikneš, gratulujem, ono ti to spraví pár a zároveň to pekne obalí do zátvoriek, aby to bolo skutočné XML element, XML tagy. Takže ešte raz, tam krok späť, dýcham tej správe na krk, len kliknem na doplnky, dám emet a expand abbreviation, spôsobí to, že mi to dá priamo do toho XML-ka elementu. Toto mi prosím vás dajte vedieť, či sa vám to podarilo. Toto je veľmi dôležité. Dajte nejakú reakciu, či vám toto funguje. Áno. Dobre. Paráda. A toto je ešte len zlomok toho. Uvidíte, to, čo to všetko dokáže. Plugin not found. Respektíve, tu na v doplnkoch vidíte emet? Jo. Dobre. Zatiaľ, vážení ostatní, keď si sem napíšte chodár s Karol, napíš Karol. Som za Karolom, kliknem na doplnky, opäť emet a expand abbreviation. A zase vám to vyrobí párovú značku Karol. Tak. Kto je samozrejme nedočkavý a chcel by, lebo klikať sem na doplnky, emet a expand abbreviation je proste úplne také divné, aby som to robil na 3 kliky. Ctrl Alt Enter je štandardne klávesová skratka, ktorá je už rezervovaná v Notepad++ pre pridávanie prázdneho riadku dopredu alebo dozadu. Preto si my musíme tú skratku uvoľniť a nechať ju pre tento emet. A to vám mimochodom hovorí aj tento návod v tom emete, že Change Keyboard Shortcut. To znamená, že keď chcete, aby vám to fungovalo na Ctrl Alt Enter, všimnite si, ja keď napíšem napríklad Laco a dám Ctrl Alt Enter, mne to funguje ako vínko. A toto chcem, aj vám to fungovalo ako vínko. Takže máme tu položku, ktorá sa volá Nastavenia, Settings v hlavnom menu a tu je nastavenie klávesových skratiek alebo tzv. Shortcut Mapper. Toto je ono. Tuna máte zoznam všetkých klávesových skratiek, ktoré existujú a vy zistíte, že je tam klávesová skratka, ktorá robí to, že vnára tam nové cesty a vy si ju potrebujete odstrániť. Čiže ja potrebujem urobiť všetko preto, aby to vkladanie tých nových riadkov bolo odstránené, takže musíte si nájsť, kde je priradená klávesová skratka Ctrl Alt Enter a tam dať položku tuna, že vymazať. Takže to je potrebné spraviť. Ono by to malo byť konkrétne niekde na konci pri tom vložení. Ja už mám samozrejme odstránenú, takže mne to funguje pekne a korektne. Tu na by ste mali mať, že vložiť riadok nad aktuálny alebo pod. Tuto zrejme bude to Ctrl Alt Enter a vy len sem pôjdete a dáte vymazať. Áno, ešte raz. Tuno, to neznamená, že zrušíte tú funkcionalitu, len tam nebude klávesová skratka priradená. Takže sem ideš a dáš vymazať. Áno. A voilà. Tým pádom, keď sem napríklad napíšem, povedzme, že dokument a dám Ctrl Enter, voilà, už to krásne funguje. Takže chceme, aby vám tá klávesová skratka fajnovúčko fungovala, aby som od tohto momentu nemusel písať tie značky jak blbec. Aby sa mi automaticky vytvárali a rovno aj otváracia značka, aj uzatváracia. Takže v časti nastavenia, nastavenie klávesových skratiek, ono to je nejaký 70. Počkajte. Môže byť iné číslo, áno, to je rôzne. Áno, áno, áno. Ono to bude červené kvôli tomu, že to tam je v konflikte klávesových skratiek, presne. Na to
Čiže keby som si sem teraz napísal, povedzme, ďalšiu vec, ja neviem, napríklad, že slovo, že pravidlo, tak nemusím klikať stále na doplnky, emet a expand abbreviation, ale stačí mi len CTRL, ALT a ENTER. A malo by to fungovať. Tak, každému to vážený funguje? Dobre. Takže sme to zvládli. Paradička. Tak si môžete vyskúšať niekoľko zaujímavých vecí. Predstavte si, že tých správ bude napríklad 5. Napíšte správa krát 5. Normálne ako keby ste napísali, že násobenie, že správa krát 5. Takže keď dám správa krát 5, tak gratulujem, toto je tzv. Multiplikácia a malo by vám to vyrobiť priamo väčšinou 5 správ. Takže CTRL ALT ENTER vyrobí takto pekne 5 správ. Jo, toto je multiplikácia. Elementa, elementov, alebo elementu správa. Jo. Takže správa krát 5. A keby si dali krát 100, tak ten bude 100. Dobre. Opäť podarilo sa. Pochváľte sa, že vám to pekne funguje. Výborne. Paráda. Dobre, vážne. Toto by sme mali teraz. Nás sere to, že tu mi stále vypisuje XML parsing error a tak ďalej, takže pôjdeme sa na to bližšie pozrieť a vysvetliť si, že what's to go, že o čo ide a postupne prejdeme celú tú štruktúru, ak sa patrí. Vyrobte si prosím vás nový dokument. Vyrobte si tu na, že dáte, že súbor nový alebo CTRL alebo tu na. A teraz. Prvý riadok väčšinou je vždycky proste daný štruktúrou XML. Takže vy si ho môžete samozrejme, keď chcete stiahnuť alebo skopírovať priamo z chatu, ja som vám to tam dal k dispozícii. Toto mi hovorí o tom, že to bude XML-ko. Takže tento prvý riadok tam prosím vás majte. Tak. A teraz pozor. Rovno si to najprv uložte. Normálne teď CTRL-S. Uložte to na pracovnej ploche a budeme pekne definovať naming, to znamená mená tých našich projektov. Ja sa aj vytvorím pre to priečinok, že XML a scheme, alebo schéma, môžeme mať schéma, nech sa nepovie. A tento prvý súbor bude mať, že P01, akože prvý projekt. A poďme sa porozprávať o štruktúre. Takže dám si, že podtrhovník, štruktúra.xml. Štruktúra.xml. Toto bude názov nášho nového projektu. Správ to. Máš to aj v čete. Čiže prvý projekt. Ako vyzerá štruktúra XML. Dobre. Všimni si teraz, keď to uložím, je to v poriadku, nič sa nedeje. Áno, je to úplne OK. Dobre. Fajn. Takže ešte raz, tento prvý riadok nám vážne hovorí o tom, že je to vôbec XML-ko. Čiže nie len to, že to má príponu .xml, viem, že to je XML-ko, ale pre ten parser, pre tie služby je kľúčové, aby to identifikovalo na základe prvého riadku. A mimochodom, odporúčam také nepísané pravidlo, ale ja vám poviem, lebo tu sú spojené rôzne softvérové chyby. Tu na nedávajte nikdy prázdny riadok ani nejaké komentáre, poznámky. Vždycky pamätajte, na prvom riadku nech je tento tzv. Prolog alebo deklarácia XML-ka. Proste berte to ako fakt, ako nejaké božie prikázanie. Teraz. Urobte ďalšiu vec a to, že kliknite na položku doplnky. V doplnkoch máme, že XML Tools a tu je položka, ktorá sa volá, že Checks XML Syntax Now. A keď si spomínate, tak pre chvíľočko vám to stále ukazovalo nejaké upozornenia. To preto, lebo v tomto XML Tool máte štandardne povolenú, že automaticky kontroluj syntax XML. Ak vás to neuveriteľne série, tak to viete kedykoľvek vypnúť. A kontrolujete to potom tak, že kliknite na toto check XML syntax now. Všimnite si, on mi hovorí rovno, že tu je nejaká chyba.
A tu si pôjdeme vysvetliť, že prečo. Vidíte, že mám tu chybu na treťom riadku, že očakáva sa znamienko menší. Ešte raz to vysvetlím. Tu v doplnkoch v XML tool si viete nastaviť, že neustále mi kontroluj syntax, to znamená štruktúru toho XML-ka, či je to správne, či sú tam správne značky a všetky tie pravidlá. Ale niekedykoľvek to viete vypnúť tým, že odškrtnem toto enable, tým je zrušená automatická kontrola a vieš to kontrola potom cez tento check. Dobre? Fajn. Sprav teraz to, že napíš slovo koreň. Napíš koreň a dajme Ctrl Alt Enter. Ctrl Alt Enter, aby si tam mal koreň. Prvé Božie prikázanie pre XML-ko a štruktúry vrátane schémy znie, vždycky tam musí byť jeden tzv. Koreňový alebo tzv. Rootovský element. Ona sa tomu nadáva aj stromová štruktúra. Predstav si strom, ale predstav si ho dole hlavou. To znamená, že máš strom a hore máme proste kmeň. A kmeň je len jeden jediný. A za tým kmeňom potom idú vetvy, listy a to sa nám proste rozvetvuje. To znamená, vždycky začínate jedným koreňom. Opäť sprav to, že daj doplnky, daj si XML tools a daj check. Všimni si, voilà, konečne, no error detected. To znamená, my sme splnili minimálne požiadavky na to, aby to XML-ko bolo tzv. Well formed, to znamená vhodne, dobre, štrukturované. Takže od každého by som chcel mať informáciu o tom, že konečne sme dostali vhodné XML-ko, že vám to funguje, že ste dostali dobrú štruktúru. Dobre, výborné. Kedy to nebude? Tuto napíšte napríklad, že koreň 2, napíšte koreň 2, čiže toto bolo správne a toto teraz nebude správne. Opäť dám Ctrl Alt Enter. Tým sa myslí tu, že tu nemôžu byť dva korene. XML-ko vždycky musí mať jeden tento koreň, jeden tento root. Všimnite si, dám zámerne 2, kliknem na doplnky, dám si XML tu a dám check. Rovno dostanem facku a rovno mi hovorí, naučíme sa čítať chyby. XML parsing error at line 7. Vidíš tu, na 7. riadku máš chybu extra content at the end. To znamená, na konci tohto súboru máš nejaký ďalší extra obsah. Nemá tam to čo robiť, daj to preč, ti hovorí. Dám to preč. Čiže toto nie. Ano, toto je ukážka toho, ako to nerobiť. A vážený, ja to nemusím nutne vymazávať, ale ja by som chcel, aby si sa naučil robiť s dvomi fintami. Finta číslo 1. Keď klikneš pravým tlačidlom myšky, tu je funkcia zakomentovať, odkomentovať riadok. Všimnite si, ale keď to použijete na prázdnom riadku, nič sa nestane. Preto tu budeme robiť poznámky. Čiže napíšem si, že poznámka. Teraz, keď dám práve tlačidlo myšky a dám zakomentovať, odkomentovať, krásne to funguje. Toto, čo vidíš, sú poznámky, ktoré slúžia v XML-ku, v schéme, ale aj v HTML-ku na to, že ty si tam môžeš písať, čo chceš. To znamená, sem si môžeme písať, čo chceme. Zároveň to použijeme na to, keď to chceme znefunkčniť, nejakú časť. To znamená, ja si môžem označiť myškou tento koreň 2, dám práve tlačidlo myšky a opäť je tu zakomentovať, odkomentovať riadok alebo aj zakomentovať blok textu. Všimnite si, takto by mi to urobilo, že každý riadok je separátny komentár a preto o niečo lepšie je urobiť to zakomentovať blok textu. Takto mi to dá celé do tohto bloku. Blok spoznáš podľa toho aj komentár, že začína to znamienko menší, výkričník minus minus a končí to minus minus, alebo keď pomočka, pomočka, znamienko väčší. Ono sa to dá písať manuálne, ale nikomu sa to nechce písať manuálne. Takže vidíš, má to pekne znefunkčnené. A keď je to znefunkčnené, môžeš opäť skontrolovať štruktúru. Klikneš na doplnky, dáš XML tools a dáš check. Bez chýb, fajnoučko. Takže poznámka, tu si môžeme napísať, že prvé pravidlo pre XML a schémy len jeden koreňový, alebo keď chceš root element.
A samozrejme, aby to bolo bez chýb, nezabudni to zase zakomentovať. Takže prvé Božie prikázanie pre XML a schémy. Vždycky musíte mať len jeden koreňový element. Element znamená, že tu je otváracia značka, ukončovacia značka. Presne. No a vnútri ich môžeš mať vnorených tých elementov, koľko len chceš. Takže, za chvíľočku, keď si budeme otvárať nejaké vzorové príklady zo Slovensko.sk, tak by to bola nejaká agenda, správa, no proste to bude ten koreňový element. A koreňový element sa dá takto potom ľahko zabaviť. Dá sa takto pekne kolapsnúť. Tak. Dobre. Vnútri môžeš mať tých elementov, koľko len chceš. Napríklad, mal by som tu element, že správa. Napíš správa, dáš opäť Ctrl Alt Enter a gratulujem. Všimni si, vnútri mám element. Toto je stále veľm form, to znamená, je to vhodne štrukturované. Inak, mňa neustále nebaví stále kliknúť na check, vidíš, že to je bez chýb, takže skutočne od tohto momentu sa oplatí mať zaškrtnuté Enable XML Syntax Auto Check. Ono to bude automaticky kontrolovať, keď tam niečo napíšeš, alebo to pôjdeš uložiť. Tak. Takže toto by sme mali. Ako vygenerovať niečo takéto, jak sa hovorí na šupu? Ukážeme si k tomu emet príkaz. Takže emet príkaz na to je napíšeš koreň, lebo tým začíname. Samozrejme, to slovo koreň, tam môže byť akákoľvek značka, akýkoľvek názov. Znamienko väčší, lebo to sa vnoruje a správa. Toto si celé napíš. Tak. Ja si to skopujem, si to mal dvakrát. A teraz. Tu, kde máš to koreň správa, stlač Ctrl Alt Enter a gratulujem. Čiže celú túto štruktúru som pekne pohodlne vygeneroval cez tento emet príkaz. Napísal som prvý element, prvú značku. Znamienko väčší znamená, že ideš dovnútra, že sa vnoruješ, že v ňom vnútri je správa. Čiže na základe tohto krátkeho príkazu som vygeneroval túto celú štruktúru. Áno, teraz by to bola chyba, keď tu mám dve, ale aby ste pochopili, že celé toto sa dá na lotnutie prsta pekne cez tento emet pekne vygenerovať. Takže keby ste chceli, opäť to celé takto zoberete a môžete potom zakomentovať cez práve tlačidlo myšky do bloku, aby ste vedeli, že ako sa postupuje. Opäť dajte mi vedieť, či sa vám to úspešne podarilo, či vám to funguje. Dobre, fajn. Takže takýmto pekným spôsobom môžeme definovať sériu týchto elementov v sebe vnorených. Takže, kľudne si môžete vyskúšať niečo ďalšie. Napríklad tu na v tejto správe, tu nadám Enter, v tejto správe by som chcel mať niečo ďalšie. Napríklad správa má, povedzme, má adresáta, adresát, má príjemcu, alebo keď chceš lepšie, odosielateľ príjemca, povedzme predmet a dajme tomu má nejaký obsah. Chápme, áno? Tieto 4 veci by som tam chcel mať. Ale mňa nebaví to teraz dávať zase do čoho? Do znamienka menší, väčší. Preto sa naučíme používať tzv. Sibling. Sibling je o tom, že vy zoberete jednotlivé tieto texty tých elementov a dáte tam plusko. Čiže odosielateľ plus príjemca plus predmet plus obsah. Takže ja vám to dám aj do chatu. Tak. A teraz čo zase urobím? Keď to kľudne môžete nakopírovať aj niekde pod tým, že ako sme to celé urobili. Opäť stačí dať len Ctrl Alt Enter a gratulujem, už tu mám odosielateľ, príjemca, predmet a obsah. Krása. A všetko je to na rovnakej úrovni. Všetko je to v správe.
Neznamená to, že príjemca predmet je v odosielateľovi, ale je to všetko na jednej úrovni. Všetko je to v správe. Akurát je to pekne zalomené. Takže toto, čo som teraz urobil, tomuto sa odborne nadáva v tom emete, že toto je tzv. Sibling, alebo že na rovnakej úrovni. Takže elementy na rovnakej úrovni. Úrovni, tak. No a tuto sme mali tzv. Vnorenie, alebo po anglicky. To posúvanie. Áno, to sú tabulátory, mimochodom, toto robí automaticky Notepad++. Ale my to nerobí automat. Tak, nerobí to preto, že kliknete na doplnky, dáte si XML tool a tu si viete nastaviť, že či chcete, aby to bolo tu naše pekné. Je tu, že pretty, print, XML, dá sa tam nastaviť, všimnite si. Sú tu rôzne formáty, je tu, že pretty print. A to si vyskúšajte. Všimnite si, aby som to takto poposúval. Bolo by to, vymyslím si, nejaké, že moc škaredé, hej. Toto je tzv. Automatická upratovačka. V XML tool dám pretty print a ono mi to automaticky pekne naformátuje, jak sa patrí. Nie, to sú len tabulátory, čiže klasické odsadenie cez tabulátor, takýto indent. Ale teda hovorím, že mi sa tam nechce písať ani robiť tie tabulátory. Takže preto máme v tomto doplnku úžasnú vec a to je tento pretty print XML only. Inak... Takže toto je dôležité. Vždycky keď tu píšem tie príkazy, tie si prosím vás zakomentujte, keď chcete, aby to bolo validné. Áno? Takže to som vám ukazoval. Inak ono sa to dá mimochodom zakomentovať aj cez tento doplnok. XML Tools je aj krásna položka, ktorá sa volá, že comment a uncomment. Všimnite si Ctrl, Alt, Shift, C. Takže dá sa urobiť aj to, že keď označíte toto myškou, tak viete použiť kliknutie, ale viete to použiť zase cez tú klávesovú skratku. Tu je, že comment selection. A už to máme zakomentované pekne. Fajn. Takže zopakujem to. To, čo sme zatiaľ spravili, je, že rozbehali sme si Notepad++, dovnútra sme si dali niekoľko doplnkov, z ktorých aktívne sme začali používať tento emet. Opravili sme toto Ctrl Alt Enter, aby to korektne fungovalo, lebo Ctrl Alt Enter je štandardne rezervovaná klávesová skratka pre nový riadok. A zároveň použijeme XML tool. Povolili sme si automatickú kontrolu, koho to série, tak to môže skúšať cez tento check. A zároveň sme urobili to, že sme si ukázali, ako sa používa pretty print. To znamená, pekne mi naformátuj, uprac, aby to bolo pekné na výstup pre tú tlač. Plus zakomentovanie, to znamená nielen na poznámky, ale aj znefunkčnenie rôznych častí. A jedno z tých pravidel, ktoré sme preberali, je, že musí to byť vždy len jeden koreň. Všimnite si, tu si ho viem pekne zabaliť a potom tu vidím aj tú správu. Aj tu môžem takto zabaliť. Dobre, dáme si prestávku.